Pozrieť. Čo to asi bude? Zdravím vás, dámy, a veľmi sa teším, že ste nabrali odvahu prísť do našej modnej relácie. My sme si tentokrát s Marianom pre vás pripravili tému, ktorá znie biela farba na denné nosenie. Možno vidíme bielu farbu často iba v lete, alebo iba na nevestách, ale my sme vám chceli dať takúto výzvu, aby ste sa s tou bielou, obyčajnou základnou farbou naozaj vyhrali. Nebude to samozrejme až také ľahké, ako to znie. Biela farba je síce skvelou farbou na kombinácie, ale práve keď ona má zahrať ten príjm a nechcete vyzerať ako nevesty, tak sa budete musieť trošku potrápiť. Ako to dosiahnete? Je to hlavne kombináciou rôznych materiálov, to znamená, aby ste nezostali také mdlé, zliate v jednom materiáli, rôzne štruktúry, vzory, možno aj nejaké potlače, 3D efekty. Takže tú bielu musíte trošku rozohrať priestorovo, môžete ju rozohrať kľudne možno aj trošku v odtieňoch, to znamená, že neočakávame teraz len svietivo biele outfity, ale kľudne to môže byť možno trošku nejaká off-white alebo tá celá škála proste, ktorú biela farba ponúka. Držím vám palce a teším sa na bielu na každý deň. No. Jo, dievčatá, tak ja som veľmi spokojná, ak mám úprimne povedať. Biela, wow, proste to je moja téma. Pre mňa wow, pretože ja mám však šatníku veľa biele, takže som takový black and white. Odtiene zladiť, bude to určite zaujímavé, ale nebude to také jedno. Áno. Hlboký nádych, biela, opticky, hej, biela, biela, dopasovať, tiene, odtiene, doplnky.